Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli a dneska tu máme sobotu a viem, že sobotu robím update trhu, ale toto si necháme na zajtra. Dneska mám špeciálny deň, preto som aj takto oblečený a dneska mám narodeniny a nie hociaké narodeniny, ale oslavujem 30 rokov, takže som zavrel jednu etapu svojho života a začínam druhú. Práve preto som sa rozhodol spraviť video, kde vám poviem 5 krokov, ktoré som ja spravil vo svojom živote a tými krokmi som otočil svoj život do 180 stupňov. Tak ako vo svojich videách o investovaní som transparentný, tak budem transparentný aj v tomto. Takže dúfam, že sa vám bude toto video páčiť, povedzte mi svoj názor, či súhlasíte alebo nie, či ste zažili nejakú situáciu o tom, čo budem rozprávať. Ak sa vám bude video páčiť, tak dajte like, podporte tento kanál a užite si to. Poďme. Prvú vec, čo som zmenil vo svojom živote a podľa mňa tu najdôležitejšiu je to, že som zmenil svoje myslenie. A jednu vec, čo si musíme uvedomiť, je to, že náš mozog sústredí pozornosť na to, na čo najviac myslíme a na to, o čom si myslíme, že je pravda. Čiže ak ste presvedčení o tom, že dačo nedokážete alebo dačo nie je možné, tak váš mozog bude sústrediť pozornosť na veci a dôvod je, aby vám dokázalo, že máte pravdu, že to tak je, lebo to je vaša realita. Čiže ak si poviete, že niečo nedokážete, tak váš mozog vám bude dávať najavo tým, že vám bude dávať myšlienky, že ste neschopní, že ste nespoľahliví, že ste hanbliví a týmto vám vlastne dáva najavo to, že máte pravdu. Takže vy musíte zmeniť vaše presvedčenie. A presvedčenie je iba sugerovaná, opakovaná myšlienka, ktorá prišla z nejakého podnetu. Bude to z našich rodičov, učiteľov, kamarátov alebo z toho, že ste zažili nejakú situáciu. Čiže ak máme napríklad dieťa, ktorému rodič alebo dajme tomu učiteľ dlho rozpráva, že je sprosté, že na niečo nemá, tak to dieťa si vytvorí presvedčenie o tom, že to je pravda a bude to v podstate brať za svoju realitu. A jeho mozog bude sústrediť pozornosť na to, aby mu dokázal, že to tak je. Až kým to sám nezmení. Čiže vy, ak nežijete život, aký chcete, tam musíte zmeniť svoje myslenie, musíte zmeniť vlastne tomu, čomu veríte a tomu, aké máte presvedčenie o niečom. Druhá časť k tomuto bodu je, že veľa ľudí žije život, ktorý nechcú, lebo ani nevedia, aký život naozaj chcú. Nezanalizovali svoj život a nespýtali sa sami seba, čo naozaj v živote chcú a práve preto sa nechajú ľahko ovplyvniť vonkajšími vplyvmi a vonkajšími názormi. A vy, aby ste prinútili váš mozog nájsť cestu a vidieť príležitosť a vy musíte mu dať nejaký podnet, na ktorý sa vlastne bude váš mozog sústrediť. Čiže musíte sa sami seba spýtať, čo vlastne v živote chcete, prečo to chcete a stále si to opakovať. Lebo dobre vieme, že mozog funguje tak, že keď spravíme niečo nové, keď príde nejaká nová myšlienka alebo príde alebo spravíte nejakú novú činnosť, na čo sa naučíte, tak vo vašom mozgu sa vytvárajú prepojenia, ktoré častým opakovaním sa tie prepojenia zosilňujú a potom tým ľahšie tú myšlienku alebo tú činnosť robíte. Čiže najdôležitejšie je vedieť, čo v živote chcete, stále si to opakovať. Aby ste potom, keď sa budete musieť rozhodnúť, spraviť nejaký krok, tak tá myšlienka, ktorá vám pomáha zlepšiť váš život, bude prvá a bude prevládať. Čo ja napríklad robím každý jeden deň predtým, ako idem spať a hneď potom, ako vstanem, je to, že píšem, si mám taký zošit, mám takú knihu v podstate, píšem si tam každý jeden deň, dvakrát do dňa v podstate, keď stanem a keď idem spať, čo chcem, prečo to chcem a čo musím spraviť, aby som to dosiahol. A týmto opakovaním vlastne to dávate do seba, vytvárate v podstate to presvedčenie a to presvedčenie dá vlastne mozgu to, že bude vedieť, na čo sa má sústrediť a čo má vlastne hľadať na základe toho, čo vy chcete. Druhý krok, čo som spravil a čo vlastne strašne nadväzuje na toto prvé, je to, že váš mozog vám ukáže cestu alebo príležitosť tým, že zoberie všetky vedomosti a skúsenosti, ktoré máte, že vy môžete tak pomôcť vašemu mozgu alebo vašej mysli, že mu dáte vedomosti, informácie alebo skúsenosti také, ktoré vám pomôžu niečo dosiahnuť. A môžete to najlepšie spraviť tým, že budete čítať knihy. Ak chcete byť úspešní v niečom, tak musíte čítať knihy o tom, kto už niečo dosiahol. Sledovať ho, študovať ho, vedieť, ako ten človek myslí, vedieť, aké kroky spravil, čítať ich životopisy, aby ste sa dostali v podstate do ich mysle a do toho, ako oni rozmýšľajú. Alebo keď chcete byť úspešní v nejakom športe, tak musíte sledovať to, kto už dosiahol v podstate niečo, čo vy chcete v tom športe. Sledovať, čo robil, presne aké kroky spravil, kedy to robil, ako často to robil, ako myslel pri tom, ako myslí teraz. A všetko toto vy musíte študovať a v podstate na základe tohto váš mozog bude vedieť, na čo má teda sústrediť pozornosť. A preto to aj milujem knihy, lebo keď čítate nejaký životopis, tak niekedy sa tak začítate do toho, že v podstate si myslíte, že ste tam. Váš mozog nevie rozoznať rozdiel medzi tým, čo sa naozaj deje a tým, čo si predstavujete. Čiže týmto tiež vlastne tou predstavivosťou dávate do svojho podvedomia, do toho mozgu podnety na to, na čo sa má ten mozog sústrediť a čo má potom hľadať vlastne vonku v realite. Vaše podvedomie má rado to, čo už pozná. Čiže keď mu stále dávate nejaký ten pocit, tak sa bude snažiť vás do toho pocitu dostať späť. A to môžeme vidieť napríklad s ľuďmi, ktorí sú stále nahnevaní, nasratí. Oni už v podstate ani nechcú byť takí, ale to podvedomie majú tak nadizajnované, že ich to podvedomie v podstate
už ovplyvňuje samé automaticky tým, že dáva myšlienky nahnevanosti, podráždenosti. Čiže vy musíte nadizajnovať vaše myslenie a podvedomie na to, aby sa sústredilo na veci, ktoré vám v živote pomáhajú. Čiže musíte študovať týchto ľudí, musíte vedieť, ako oni myslia, musíte to opakovať stále, lebo vy robíte kroky v živote na základe vášho myslenia, na základe vášho podvedomia a na základe vášho vnútorného presvedčenia, čo je možné a čo nie. Takže toto je najťažšia časť toho, čo som zmenil a čo ľudia málokrát vedia zmeniť, lebo vy keď niečo takéto robíte, tak nevidíte účinky hneď, je to dlhodobá vec a je to také jednoduché, že to ľudia strašne zanedbajú, ale toto je základ podľa mňa každého jedného úspešného človeka je v podstate to myslenie a tá myseľ a to vnútorné presvedčenie, čo je možné a čo nie je možné. Keď budete raz presvedčení, že dačo nie je možné, tak váš mozog to automaticky zablokuje a v podstate vás aj nepustí k tomu, aby vám ukázal nejakú tú príležitosť alebo vám ani neukáže to, že to je možné. Takže vy musíte zmeniť vaše presvedčenie, vaše myšlienky a vaše názory o tom, čo je realita a čo nie. Lebo realita je len to, čo si vy vytvoríte, že je realita. Keď raz poviete, že to dokážete, keď raz poviete, že to je možné, tak váš mozog sa bude sústrediť na to, aby vám ukázal to, že to možné je a ukáže vám cestu a to bude ovplyvňovať aj vaše činy a vaše kroky k tomu. Tretiu vec, čo som zmenil, je to, že som si povedal, že už nikdy nebudem strácať čas. Čiže na to, aby ste niečo zmenili alebo na to, aby ste niečo dokázali v živote, vy musíte využiť každú jednu chvíľu vo svojom živote. Nemôžete teda prísť po robote domov a nič iné nerobiť, len pozerať telku, hrať PlayStation alebo scrollovať na Facebooku a pozerať tam, čo robia druhí ľudia. Vy musíte využiť každú jednu chvíľu, každú jednu minútu a vy musíte v podstate makať dvakrát viacej na sebe po práci, ako makáte v práci. Vy musíte brať prácu ako vášho investora, ktorý vám dáva kapitál k tomu, aby ste ten kapitál využili na seba zdokonalovanie, na vlastne investovanie do seba a potom vlastne vytvoríte si už také zázemie alebo taký život, že toho investora, čiže tú prácu už nebudete potrebovať. Čiže ja to takto berem, ja berem vlastne svoju prácu ako investora, ktorý mi dáva peniaze a tie peniaze musím použiť teraz na to, aby som v podstate už potom toho investora tú prácu nepotreboval. Ja napríklad som už 2,5 roka nepozeral televízor, nepozeral som žiadny film, nepozeral som správy, nepozeral som niečo, čo mi v podstate nedáva informácie tie, ktoré ja potrebujem a nerobím niečo v živote, čo mi nedá to, čo potrebujem na to, aby som niečo dosiahol. Čiže nerobím niečo, pričom strácam čas. Čiže nepozerám filmy, nepozerám televízor. Z Instagramu som si vymazal ľudí, v podstate svojich kamarátov, ktorých som sledoval, ktorí mi v podstate nič nedajú. Dal som si tam ľudí, ktorí ma inšpirujú, ktorí mi dajú informácie, ktorí mi pomôžu. Takže už aj keď idem na ten Facebook alebo Instagram, tak tam mám veci, ktoré ma inšpirujú, ktoré mi pomôžu a ktoré mi dajú informáciu, ktorá mi pomôžu. Takže každý jeden deň musíte každú jednu chvíľu využiť na to, aby ste zmenili svoj život, aby ste sa niečo nové naučili, aby ste sa prekonávali, aby ste v podstate využili každú jednu tú chvíľu na to, aby vám pomohla dostať sa bližšie k vášmu cieľu a k tej zmene, ktorú potrebujete v živote. Štvrtú vec, ktorú som zmenil, je to, že som začal robiť veci, ktorých sa bojím. Začal som robiť veci, ktoré sú ťažké, začal som robiť veci, ktoré viem, že nezvládnem, kde sa strápnim, kde vlastne sa nebudem cítiť dobre. A musíte to robiť hlavne preto, lebo toto je jediná možnosť, ako sa niečo naučiť, ako sa zlepšiť, ako sa adaptovať na niečo iné, na niečo ťažšie. Musíte v podstate výjsť z tej vašej komfortnej zóny. Jednu vec, ktorú si musíte zapamätať, je to, že ak budete robiť v živote ľahké veci, tak budete mať život ťažký. Ak budete robiť ťažké veci, tak budete mať ľahký život. Ja napríklad sa pamätám, keď som robil prvý meeting ešte v mojej predošlej robote pred 30 ľuďmi po anglicky a v podstate bol som v strese a bolo to strašné, v podstate bol to trapas, nevedel som, čo vám povedať, ale potom každý jeden meeting potom už bol lepší, už som sa cítil lepšie, sebavedomejšie, čiže vy musíte spraviť tú vec, ktorú v podstate nechcete spraviť, ale ktorá vám je neprirodzená, lebo jedine tak sa adaptujete a jedine tak sa zlepšíte v niečom. Alebo keď som začal robiť tieto videá, tak prvé moje videá boli strašné, keď sa pozriete teraz späť na tie prvé videá, tak môžete vidieť, alebo aspoň ja vidím, viem, že nie som ešte dobrý v týchto videách, ale vidím ten rozdiel medzi prvým videom a medzi týmto videom. A určite budem vidieť rozdiel medzi týmto videom a videom potom napríklad o rok. Takže vy musíte prejsť cez ten proces, ale cez ten proces neprejdete už pripravení. Musíte prejsť cez ten proces nepripravení a musíte sa v podstate adaptovať a len to v podstate opakovať, robiť, aby ste potom sa vlastne stali dobrým alebo tým majstrom v tom, čo chcete robiť. To isté napríklad, ja sa každý deň sprchujem studenou vodou a keď som začínal, tak som sa 10 minút pripravoval na to, kým som v podstate dal na seba tú studenú vodu. Teraz len prídem a v podstate v momente idem po tú studenú vodu a už mi tá studená voda ani nepríde až taká studená, ako mi prišla prvýkrát. Takže vy musíte robiť ťažké veci, aby ste mali ľahší život a nerobíte ľahké veci.
Takže toto je druhá vec, ktorú som spravil. Nebojte sa toho, že padnete, nebojte sa toho, že sa strápnite, nebojte sa toho, že nebudete niečo vedieť. Tento strach musíte zahodiť, inak sa nikdy nič nenaučíte. Lebo toto je proces, ktorý patrí k tomu. To strápnenie, to padnutie na hubu, to cítenie sa neprirodzene, to proste patrí k tomu vašemu zlepšovaniu. Vy sa nikdy nezlepšíte, keď budete stále robiť to, čo viete najlepšie. Alebo keď sa budete stretávať s ľuďmi, s ktorými stále vo všetkom súhlasíte, ktorí vám nedajú žiadne iné názory, to vám život nezmení, to vám nezmení vaše názory a to vám nezmení ani to vnútorné presvedčenie, tie myšlienky, ktoré potrebujete. Takže vy musíte vyhľadávať veci, ktoré sú ťažké, vyhľadávať veci, pri ktorých sa cítite zle, trápne, nesebavedomo, tak sa adaptujete a učíte a dostanete sa potom a zmeníte v podstate a zmeníte sa a potom tie veci vám prídu ľahšie a ľahšie. Takže to bol 4. krok. A 5. krok je to, že peniaze musí byť vaša hlavná každodenná téma v živote. Vy musíte vedieť, kde míňate peniaze, vy musíte vedieť, aké máte výdavky a vy nemôžete míňať peniaze na veci, ktoré nepotrebujete a vám nič nedajú. Čiže nemôžete si kupovať pasíva, musíte peniaze šetriť, investovať, aby ste si teda vytvorili finančnú slobodu. Takže toto je tiež jeden z krokov. Vy sa musíte učiť finančnú gramotnosť a musíte mať financie pod kontrolou, ale spravíte to jedine tak, že budete sa o tej téme rozprávať, budete na ňu myslieť a budete v podstate vedomí, kde vaše financie odchádzajú, skade prichádzajú. Takže toto bolo 5 krokov, ktoré mne zmenili život. Myslenie, čítanie kníh, musíte dostať tie informácie do seba, robiť ťažké veci, aby ste sa adaptovali a zlepšili a zosilnili. Nemôžete strácať čas a musíte vedieť, kde vaše financie sú a musíte mať kontrolu nad vašimi financiami. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, určite mi napíšte do komentu, či súhlasíte alebo nie, či ste zažili nejakú tú situáciu, keď ste vlastne boli si vedomí ohľadu týchto krokov. A ak sa vám video páčilo, dajte like, ja teraz idem oslavovať, idem posledať toto video, pôjdem spať a potom idem do roboty. Takže toto je moja oslava 30-ky dneska. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, prajem pekný deň, zatiaľ spravím update teda trhu a vidíme sa na budúce. Prajem pekný deň, dovidenia.